Ahojte, zdravíme vás z pilex.sk. Dnes my sme vám radi predstavili naftový ohrievač od výrobcu Dedra. Ide o mobilný ohrievač s výkonom až 30 kW, ktorý je vhodný pre vykurovanie veľkých priemyselných priestorov, ako sú napríklad výrobné alebo skladovacie haly, dielne alebo stavby. Výhrevné časti sú izolované od obalu, takže obal ostáva chladný za každých okolností. S ohrievačom sa manipuluje naozaj jednoducho, aj napriek jeho hmotnosti, a to vďaka transportným kolieskam a pevnej rukoveti. Výbornou funkciou na tomto ohrievači je termostat, kde si jednoducho nastavíte otočným kolieskom, akú teplotu miestnosti potrebujete, a ohrievač si sám zapína a vypína plámeň podľa toho, ako potrebuje. Z osobnej skúsenosti radšej uprednostňujem naftový ohrievač, aj keď mám na stavbe aj plynový a elektrický, ale v dnešnej dobe elektriku neviete odmerať, koľko vám príde na konci faktúra, koľko minie ten ohrievač. S plynovým ohrievačom mám takú skúsenosť, že sa mi ako keby nechcelo stále meniť tie plynové bomby, pretože tá plynová bomba dlho nevydrží. Avšak pri tomto naftovom ohrievači mám stále po ruke bandasku, dolejem, zapálim, ide. Čiže u mňa určite z týchto troch možností naftový na takéto veľké priestory je number one.